Poďme si spolu upiecť bobajky. Stopnite si video, tu sú všetky suroviny, ktoré budete potrebovať. V recepte môžete použiť čerstvé aj sušené droždie. Ak použijete čerstvé, pripravte si kvások spolu so mnou. Ak použijete sušené, rovno všetky suroviny na cesto stačí vymiešať. Takže pol kocky čerstvého droždia rozdrobíme v malej mise, pridáme trošičku cukru a trošičku poprášime múkou. Zalejeme vlažným mliekom a necháme 10 minút vzísť. Mlieko sme odliali z množstva, ktoré máme uvedené na cesto. Po chvíli máme droždie aktivované a môžeme zamiesiť na cesto. Na cesto preosejeme múku. Môžete použiť hladkú alebo polohrubú, alebo pol na pol hladkú a polohrubú. Ja používam najčastejšie hladkú, moja mamka zase polohrubú. K preosiatej múke pridáme 1,5 lyžice cukru, 1 čajovú lyžičku soli a premiešame. Množstvo mlieka vám uvádzam 300 až 350 ml. Ak ste začiatočník a s kysnutým cestom nemáte veľa skúseností, dajte radšej menej mlieka. S cestom sa vám bude lepšie robiť, lebo nebude tak riedke a lepivé. Ďalej pridáme aktivovaný kvások z droždia a jedno vajce. Kvôli lepšej chuti môžeme pridať aj jeden vanilkový cukor alebo trochu pravej bourbonskej vanilky. Nakoniec pridáme zmeknuté maslo a cesto dáme vymiesiť. Cesto na bobaľky dáva miesiť do robota približne na 15 až 20 minút. Môžete ho vymiesiť aj rukou. Cesto po vymiesení robotom ešte domiesím rukou. Moje cesto je trochu riečie, ak treba dosypem ešte múky. Rátajte aj s tým, že cesto budete podmučovať pri práci na doske. Vymiesené cesto necháme na teplom mieste podkysnúť približne hodinu, kým zdvojnásobí svoju veľkosť. Cesto nám krásne vykyslo a je ako pavučinka. Teraz si pripravíme jeden klasický plech, približne 30x40 cm a vymastíme ho maslom. Môže byť aj olejom. Cesto vyklopíme na pomúčenú dosku a rozdelíme na 3 menšie časti. Každý bochník znova rozdelíme a rukami ušúľame valčeky. Nožom krájame kúsky cesta, ktoré ukladáme na vymastený plech. Jednotlivé kúsky cesta pri ukladaní na plech ešte potrieme olejom, aby sa pri pečení nelepili. Takto pokračujeme, kým minieme celé cesto.
bobaľky necháme podkysnúť 10 až 15 minút. Medzitým si rozohrejeme rúru na 180 stupňov. V takto vopred vyhriatej rúre bobaľky pečieme 15 až 20 minút. Pokojne aj trochu dlhšie, podstatná je farba, mali by byť takto zlatohnedé. Upečené bobaľky necháme 5 minút vychladnúť, potom ich takto rukami pooddeľujeme. A poďme na podávanie. Bobaľky zohrejeme, ak máte mikrovlnku, môžete v nej, ja nemám, preto ich zohrievam nad parou. Takéto horúce bobaľky ešte sparíme horúcim mliekom. Prikryjeme a dobre pretrasieme, aby sa tekutina dostala všade. Teraz pridáme práškový cukor, mak a prepražené maslo. Znova poriadne pretrasieme, ak treba pridáme ešte troška horúceho mlieka a môžeme podávať. Bobaľky sú u nás súčasťou štedrovečerného stola. Milovala som ich od detstva asi najviac a doteraz túto makovú chuť na Vianoce nesmiem vynechať. Ako sa vám páčil náš rodinný recept na bobaľky? Viac zemplínskych receptov ako napríklad kyslá kozarová polievka alebo biely koláč nájdete na mojom blogu zosrdcadohrnca.sk. Nezabudnite lajkovať, komentovať, zdieľať tento recept a odoberať môj kanál. Prajem vám pokojné Vianoce.